Na návrh primátora mesta Poltár organizujeme túto súťaž po prvýkrát. Tých detských sme počítali, že bude 10, nakoniec je ich 16, čiže 160 detí sem prišlo o pohár primátora mesta mladých hasičov a príde sem 30 družstiev, 31 družstiev dospelých. Bojuje sa v 3 kategóriách dospelých. Muži do 1500, to je klasika, čiže mašina nesmie mať viac ako 1500 cm3. Potom je tam šport a tam sú mašiny okolo 2 litrov, čiže 2000 cm3 má objem mašina. A ženy tie súťažia buď v tej, alebo v tej s takou mašinou, ale iba jednu disciplínu. Ale ja verím, že všetci prídu športovo naladení, budú chcieť tu ukázať to najlepšie, čo u nich je, čo natrénovali a ukážu nám tú svoju dovednosť a že im mašiny vydržia. Bude 36 stupňov, takže tie mašiny sa budú zohrievať. Tie 2 litre nemajú radi teplo a savice tiež nemajú radi teplo, lebo sa veľmi ohýnajú. Takže ja držím palce, že nebudeme mať žiadny úraz, zatiaľ sme nemali, poklopem si a dúfam, že ani u tých dospelých nebudú žiadne úrazy a dospejeme k zárnemu koncu. Okolo tej 4. by sme vyhlásili výsledky a budeme jesť to, čo sme si navarili a vypijeme, čo sme si doniesli. Takže ja som veľmi rád, že to neostalo len pri hovorenom slove, ale dneska sa to stalo skutočnosťou a máme tu prvú súťaž, prvý ročník o pohár primátora mesta a ja pevne verím, že tak ako je to teraz, v dobrej nálade, v dobrej atmosfére, že sa to bude niesť celý deň, že všetci budú odchádzať spokojní odtiaľto a hlavne pevne verím, že aj budúci rok budeme pokračovať v tejto akcii a že sa z toho stane tradícia. No a samozrejme chcem pozdvihnúť prácu Janka Kulicha, predsedu DHZ a jeho tímu za perfektnú organizáciu. Ja som nesmierne rád, že to takto perfektne dokázali zorganizovať. Na to, že je to prvý ročník, tak nemám čo vytknúť. No zatiaľ sme odbehli prvý pokus s obidvoma družstvami, čo máme tu prihlásené. A no zatiaľ asi spokojnosť, ale stále sa je kde sa zlepšiť, takže budeme sa snažiť o to, aby sme mali ešte lepší čas v druhom pokuse. Dobrý čas. Hej, spokojný si? Hej. Áno. A teraz ešte pôjdete raz, nie? Áno. No tak mi teraz povedz, že urobíte lepší čas, alebo... Urobíme ten najlepší, ako sa dá. Raz, 2, 3, my to dáme! Zatiaľ perfektné, páči sa mi organizácia aj skrz parkovanie, že je to proste všetko blízko, odsýpa to pekne. Myslím si, že zatiaľ to máte veľmi pekne urobené. A naše družstvo, dovolím si tvrdiť, že je najmenšie tu z celého toho osadenstva, ale myslím si, že na malé drobnostky im to perfektne sadlo a že boli úplne úžasní. Na to, že v tejto zostave trénujú ani nie mesiac a toto je v podstate ich nejaká tretia súťaž, tak si myslím, že sú úžasní. Za mňa to prebiehalo veľmi dobre, nakoľko žiadne vážne zranenie, aspoň o ňom neviem, sa nám nevyskytlo. Deti sa sústredili, podali, myslím si, že veľmi pekné výkony, aj keď nie každému sa podľa predstavil, ale za mňa
vynikajúca, krásna súťaž, nakoľko nie len výkonmi, ale aj počtom súťažiacim je nezvyčajné a veľmi pekné, že sa tu zišlo až toľko veľa detských družstiev. Za mňa prekrásna sobota zatiaľ. Tak konečne sme získali nejaké to prvé miesto, prvýkrát sa nám to podarilo s týmito deťmi, keďže sú malinké, trenujeme druhý rok a po celom roku sa nám to celkom aj páčilo. Snáď sa nám bude dariť stále viac a viac. No. Zopakujem to, ten čas je naozaj neskutočný, 17:07, chlapci Poltár, prvé miesto. Kopka veľká, ešte raz velikánsky potlesk chalaní, dievčatá, ruky hore. Toto je vaša historická chvíľa. Tých víťazstiev už bolo veľa, ale toto je pre mňa také viacej špeciálne, keďže je to prvý ročník tejto súťaže. A je to super pocit byť opäť víťaz po niekoľkých rokoch. Budúci rok samozrejme, že prídeme, keďže sme domáci a budeme sa aspoň snažiť obhájiť znovu ten titul. No tak zatiaľ to hodnotíme tak, že sme bežali prvý pokus a prvý tým, tak uvidíme, ako to bude po súťaži, ako to dopadne a ideme sústrediť na druhé kolo. Čas sa dá povedať, že je celkom dobrý, relatívne, tak. Ale dá sa ešte vylepšiť. Ja to vnímam akože veľmi pozitívne, samozrejme kvôli tomu výsledku, ale aj ako odzrkadlenie tej driny, čo dievky akože týždeň podstupujú, že sa naozaj snažia, trénujú. Čiže to je odpoveď na tú prípravu. Terči výsledný čas 17:30, na pravom terči lepší 17:06. 17:06 na tom pravom terči, ale ľavý zapisujeme. Som veľmi rád, že máme tu možnosť vlastne prísť na prvý ročník súťaže do Poltára, lebo Janko Kulík zvykne väčšinou robiť súťaže pre mladých hatičov a teraz sa nám podarilo to spojiť, aj súťaž mladých hatičov a samozrejme aj dospelých. Počasie výborné, trať pripravená výborne, takže musím hodnotiť celý vlastne organizačný výbor, že to splnili svoj účel. Hasičskému športu venujem od malička a strašne ma to lákalo, aký je to adrenalín. A aj s bratom som sa venovala autám, takže motory, všetko a hlavne ten adrenalín. Ročný vlastne máme aj zimnú prípravu v telocvični a v lete vlastne vonku trénujeme. Každý týždeň poctivo. Teraz sme trénovali v stredu. Áno, presne tak. Máme prísneho trénera, takže odzrkadluje sa to. Dobrého. Áno. Prináša to výsledky očividne. Takže určite sa vrátime aj budúci rok, len trošku menej stupňov, keby bolo, tak by to bolo lepšie.
Všetko v poriadku. Ja som spokojný, ľudia si chvália. Pálko, ty? Ja som maximálne spokojný a keď odkryjeme túto pokrievku, tak toto je dôkaz toho, že ľudia, ktorí chodia na guľáš, tak sú maximálne spokojní. A toto je kapustička. To musím ja ísť na to, daj. Daj, nech sa páči. Teraz musím ja ukázať svoju vec. No. Tiež už kotol prázdny, takže ľudia chodia a ďakujem za všetko, čo ľudia si myslia, že vraja, že je dobrá. Som rád, že je dobrá a sme spokojní s pánom Gavalcom aj s ostatnými ľuďmi, že to vyšlo všetko. Výsledný čas na tom ľavom terči je 19.04 a 18.98. Moje lásky! Mal zimomriavky, keď som videl ten útok. A prvé miesto, muži šport, DHZ Cielnica. No sme neskutočne šťastní, lebo toto je v našej asi histórii obce po veľmi dlhej dobe, že sa nám toto podarilo. Dosť sa s nami vliekli také situácie, že sa nám nedarilo, takže o to viac nás to teší. Už sme aj touto súťažou boli takí sklamaní, že to nevindia a posledným útokom nám to vyšlo. Samozrejme. Tak prísť určite prídeme ešte silnejší a budeme sa snažiť ten pohár zobrať iba na výlet a pod nich ho zobrať naspäť. A samozrejme, ďakujeme... Bez Kremnice by ste to nedali, že nie. Ďakujeme chlapcom z Kremnice. Ale nie. A víťazom do 1500, čiže v klasike DHZ Bartošova Lehotka, jediným pokusom v súťaži 17.01. Na našej mašine. Postavte sa tak. Také foto spoločné. A za prvé miesto OZ Hasičky. Časom 17.30 vyhrali túto súťaž. Dostanete? Potlesk. Takže obrovsky sa tešíme a sme veľmi šťastné, že sme tu dnes mohli byť a bolo tu super a ďakujeme DHZ Poltár aj mesto Poltár, že sme sa mohli zúčastniť tejto súťaže.